Udo Cox. Táto od srdca vec venovaná pre tých, ktorí sú tu, ale aj pre tých, ktorí už sú preč. Ha? 12. rok môjho života, objavil som trávu a v rádiu mi začala hrať čierna muzika. Pozeral som černovské klipy a všetkých som začal mať piči. Hlavne tej mami neplačo sprevádzané reči, že drogujem, moja odpoveď, však to robia všetci, to boli moje jedle keci. Taká bola celá moja partia, chytila nás tá Wu-Tang mania, každý deň preč to hneď gánia. Už som si myslel, že som pánia, to bola tá doba dávna, triko po kolená, také chcem presne jak mám Method Man, ale už viem, že to není o tom len, preto teraz rap hlavne srdcom žijem, o spomienkach píšem. Veľa ľudí sa v nich vystriedalo, veľa ľudí mojim životom prechádzalo, ale iba malo vás po sebe niečo dobre zanechalo. Tým sa o tom dobre počúvalo, keď toto vo vašej hlave hralo, aspoň pozdraviť vás by to chcelo. Tak teda prvom rade spomínam na deda, myslím na maminu, sestru, celú moju rodinu, myslím na vás skoro každú jednu hodinu, spomínam aj na tú moju spodinu, však iba dobré spomienky sprevádzajú Matela, Vlada, celú Rudňanskú kotlinu. Stále sme len hulili tú zelenú rastlinu, spomínam aj na pohranice, aj do Mišo, čo vyzeráte ako opice. Soj Tomáš, čo, jak sa máš, kurva, sme sa dlho nevideli, to asi preto, že sme sa navzájom ojebali. Nevadí, niekedy musíme skočiť na bongo, však nejde s nami aj Tondo. Dáme šlupy a snad zabudneme na tie zlé kroky a zdravím všetkých tých, čo fičia na piku. Ja som s tým skončil, však nechcem nosa plastiku. Ďalej pozdravujem Kiku, čo šlape na chodníku, pamätáš, keď si ma fajčila v kríku? Ha ha ha, fajčila v kríku. Dobre ľudia, stále na vás myslím, a hlavne tedy keď THC prúdi v mojej mysli. Keď nie som čistý, keď dychujem dym a nejaký slik, vtedy ste v mojich spomienkách živší, no prestávam spomínať. Začínam rozmýšľať o časoch, čo prišli, no aspoň sme sa tu všetci spoločne zišli. Spomínam s láskou a spomínam s nenávisťou, spomínam na normálnych, spomínam na kokotov, spomínam na piatky, spomínam na šlapky, keď som vám dával dole gaťky a potom ma naháňali vaše matky. Myslím na to, že život je krátky, preto žijem naplno